Milí diváci, po týždni sme tu s vami opäť, a to aj s novými a zaujímavými reportážami. Vítajte pri sledovaní Rožňavského magazínu. Pietným aktom sme si pripomenuli ukončenie druhej svetovej vojny a deň víťazstva nad fašizmom. Deň matiek sme oslávili aj v Rožňavskom subsídiu. V centre mesta sa konal americký deň, nechýbalo mobilné planetárium či virtuálna realita. Aj v tomto roku sme si pietným aktom pripomenuli deň víťazstva nad fašizmom a ukončenie druhej svetovej vojny. Nezabúdať na zverstvá, ktoré sa odohrávali aj na našom území, je našou povinnosťou a Rožňavská samospráva na to nikdy nezabúda. Rožňavská samospráva nikdy nezabúda na historicky najdôležitejšie dni našich dejín a každoročne si ich s hlbokou úctou pripomína. Inak to nebolo ani v prípade oslav výročia ukončenia druhej svetovej vojny a víťazstva nad fašizmom. Pietný akt sa konal na Hviezdoslavovej ulici pri pamätníku, pri ktorom počas celého aktu stála čestná stráž a prebehol tu aj pietný akt kladenia vencov. Prítomní si okrem štátnej hymny a príhovorov vypočuli aj tematické básne v slovenskom i maďarskom jazyku. A atmosféru pietného aktu dotváralo aj vystúpenie spevokolu gymnázia Pavla Jozefa Šafárika pod vedením Evy Kardošovej. Pripomínať si zverstvá a krviprelievanie, ktoré sa počas druhej svetovej vojny odohrali aj na Slovensku, je veľmi dôležité pre mladšiu generáciu. A to najmä v dobe, keď za našimi hranicami zúri vojna. Je to veľmi dôležité odovzdať toto posolstvo mladšej generácii, aby vedeli, o čom vlastne tá vojna bola. 72 miliónov ľudí zomrelo v tejto vojne a nesmieme dopustiť, aby sa to znova zopakovalo. Tom niekto šliapol na mínu. Nastal výbuch ani nie 20 metrov odo mňa. Začalo sa peklo, o ktorom hovorili starší vojaci. Začal sa boj o holý život. Vojaci z našej roty padali ako poťatí a mnohí kričali, iní stonali od bolesti. Aj takéto sú autentické spomienky na krvavé besnenie počas bojov v druhej svetovej vojne. Mnohí ľudia, ktorí ju prežili, sú stále medzi nami. Počúvajme ich, vcíťme sa do ich bolesti a hlavne nikdy nezabudnime na to, čo museli prežiť a koľkým sa to vôbec nepodarilo. Najčastejšie som počúval príbehy, ktoré rozprával môj starý otec, ktorý bol v koncentračnom tábore, a môjho otca, ktorému zomral 15-ročný brat. Len málo kto si vie predstaviť tie obrovské utrpenia, ktoré sú tu. Ten obrovský žial rodine, keď matka musí svojho syna niesť aj so svojím manželom napríklad. To si už nikto nevie ani tak predstaviť. A preto je veľmi dôležité, aby sme si hrôzy vojny, ktorá momentálne zúri aj za našimi hranicami, neustále pripomínali. Či už v podobe pietných aktov, alebo počúvaním príbehov tých, ktorí si pamätajú. Tá generácia, ktorá zažila vojnu, tá postupne všetko už odchádza. A bohužiaľ, nebude mať to odovzdať, to posolstvo o tom, čo sa ako také dialo. Preto je dobre, že aj takéto stretnutia sú a že môže sa najmladšia generácia zoznámiť a pripomenúť to, čo sa ako udialo. Hlavne pred tými 78 rokmi. Keď z povrchu zeme zmizne 5% populácie, nie je to obyčajná vec. A druhá svetová vojna narušila život jednotlivcom a rodinám, celým generáciám a o celej jednej generácii. V Európe nebola takmer žiadna rodina, ktorá by neprišla niektorého z príslušníkov. To znamená,
že to vojnové besnenie musíme zachovať v pamäti, hlavne pre tie mladšie generácie, pretože ako je možné aj teraz badať na Ukrajine a bez toho, aby som zaujímal nejakú stranu, či už pro Rusku alebo proti Rusku, k tomu, aby vypukla vojna, netreba až tak veľa. Mŕtvi vojaci sa často pomaľovali po vedľa ciest, zbúraných stavieb na mínových poliach alebo pri zničenej vojenskej technike. Nikoho už neprekvapoval takýto obraz vojnovej skazy. Ale zrazu sme boli všetci opatrní, nevrhali sme sa bezhlavo na pomoc našim zraneným alebo už mŕtvým vojakom. Vedeli sme, že všade na nás čaká smrť. Stačí, aby ľudia, ktorí majú v srdci dobro, boli neaktívni a potom možno, že pár jednotlivcov, ktorí sú militantní, dokáže rozpútať vojnu, ktorá, ako sa stalo aj v prípade druhej svetovej vojny, zasiahla takmer celý svet. Hlavne je to o mládeži, aby sme odovzdali toto posolstvo, aby sme nezabudali na minulosť a odovzdať to v budúcnosti. A mládež je naša budúcnosť. Matka je tá, ktorá môže zastúpiť všetkých ostatných, avšak jej miesto nezastúpi nikto. Deň matiek sme spoločne oslávili aj v Rožňavskom subsídiu a potešili tak všetky mamičky. Milé mamky, mami, mamičky, ale aj staré mami. Ste to práve vy, ktoré sa po celý život staráte o nás. Svoje ratolesti, či je to prvý úsmev, prvý zubok, či prvý krôčik. Vždy stojíte v našej blízkosti s teplom svojho láskavého srdca, láskavého slova. Áno, mama vždy je len jedna. Len vy viete dať život, rozdávať horúcu materinskú lásku a liečiť pohľadenie. Koľko besenných nocí ste strávili pri postielke, keď vaše dieťa malo horúčku či rozpalené líčka? Koľkokrát asi bolo, keď ste ho posmelovali a fúkali materinským dychom jeho rozbité kolienka? Ruka v ruku s ním ste kráčali do škôlky či do školy a váš pozbujúci pohľad mu dodával odvahu v prvých chvíľach odlúčenia. Rok sú na prvý dák, ja sa patrí, kde sa tam uzvánie.
ako víla. Zbadá ona slimáka, splasne labky bedáka. Celý domček stále nosí, navyše je slimák bosy. Spolu idú takto lesom spod bútlavých, plať sa nesol. Veverička slimáčik neváhajú zamáčik. Pomáhajú ježkovi dostať hrušku z bútlavy. V centre Rožňavy sa konal americký deň, ktorý bol skutočne bohatý na rôzne aktivity a vhodný pre všetky vekové kategórie. Pozrite sa teraz spolu s nami, ako to na podujatí vyzeralo. V utorok 16. mája sa v našom meste konal americký deň, ktorý zorganizovalo mesto Rožňava v spolupráci s veľvyslanectvom USA na Slovensku ako oslavu 30. výročia spoločných vzťahov. Napriek tomu, že podujatiu počasie neprialo a takmer po celý čas pršalo, na námestie sa prišli pozrieť desiatky ľudí, ktorí si tu okrem iného mohli vychutnať aj koncert kapely Touch & Go. V pripravených stanoch prebiehali kvízy, podával sa popcorn, ale hlavne sa tu mohli ľudia informovať o výmenných pobytoch v Amerike, čo je najmä pre mladšiu generáciu obrovskou výhodou. Na podujati nechýbali ani detičky, ktoré si v centre mesta mohli aj zašportovať. Prekvapenie však na ľudí čakalo aj v historickej radnici. Na prvom poschodí sa nachádzala virtuálna realita, ktorá bola veľkým lákadlom nie len pre detí. Vidíte tam napis Showtime? Áno. Dobre, no tak začneme prvou fotografiou. Je to virtuálna realita. Druhé poschodie už patrilo mobilnému planetáriu, v ktorom sa premietal film o vesmíre. Išlo o krásny zážitok, na ktorý nikto len tak nezabudne. Vítame vás v planetáriu Astro Show. Nechajte sa vtiahnuť do úžasného sveta vesmíru. Počas podujatia v meste prebiehali tak aktivity pre deti, ako aj rôzne súťaže i maľovanie na tvár. Všetky aktivity boli pre ľudí zdarma. Tí, ktorí americký deň v Rožňave navštívili, si ho určite dosýta aj užili. Uplynulý víkend patril tradičnému a krásnemu podujatiu, a teda Noci múzeí a galérií. Do tohoto projektu sa ako každý rok zapojilo aj Banické múzeum v Rožňave. To svoje brány otvorilo pre širokú verejnosť vo všetkých svojich budovách, kde si návštevníci vychutnali tak zaujímavé prehliadky, ako aj prednášky či workshopy. Toto podujatie každoročne obohacuje naše mesto a návštevníci sa na ňo za každým veľmi tešia. Predsa len vidieť a zažiť môžu veci, ktoré pri klasických prehliadkách bežné nie sú. Aj tento ročník dokázal, že ľudia majú o expozície múzea záujem a že práve to naše, Banické, má veru čo ponúknuť všetkým vekovým kategóriám. Vážení Rožňavčania, zamestnanci firiem podnikov. V týchto dňoch prebieha na Slovensku registrácia do kampane Do práce na bicykli 2023, do ktorej sa môžu zapojiť aj obyvatelia nášho mesta. Princíp súťaže je jednoduchý – dochádzať počas júna do práce na bicykli, čím človek podporí myšlienku ekologickej, zdravej a finančne výhodnej dopravy do zamestnania. Minulý rok sa pritom do súťaže zaregistrovalo vyše 13 500 ľudí. Zároveň budú registrovaní aktívni účastníci kampane súťažiť o viaceré zaujímavé ceny, podporia svoje mesto v celoslovenskej súťaži samospráv a najmä spravia niečo pre svoje zdravie. Chceli by sme vám preto ponúknuť možnosť účasti v tejto kampani. Bezplatná registrácia dvoj- až štvorčlenných tímov, ktoré môžete vytvárať podľa vlastného uváženia spolu s kolegami, priateľmi, je možná najneskôr do 7. júna.
Hoci je súťaž najmä o bicyklovaní, môžu sa do nej zapojiť aj občania dochádzajúci do práce verejnou dopravou alebo pešo. Tí takisto zabojujú o zaujímavé ceny. Zistia, koľko CO2 svojim ekologickým spôsobom dopravy do práce v porovnaní s cestou autom ušetrili a pomôžu tiež vylepšiť celkové štatistiky. Viac informácií nájdete na stránke www.doprácenabicykli.eu. Imaginácie pozývajú na kúzelný majales. Je to jedným z mála naozaj veľkých projektov, ktorý svojím spôsobom prežil celú dekádu a stále má divákom čo ponúknuť. Prináša nové, aktuálne témy a predstavuje nových umelcov. Aj keď sa podujatie bude konať v Košiciach 26. a 27. mája, organizátori Staromestské divadlo Petra Raševa v spolupráci s Gemerským osvetovým strediskom, kultúrnym zariadením Košického samosprávneho kraja a mestom Rožňava pripravili tzv. Živú pozvánku aj práve v našom meste Rožňava. Tá sa uskutoční na námestí Baníkov už tento piatok 19. mája o 17. hodine. Vystúpia tam žiaci tanečného odboru zo súkromnej ZUŠ JAS a členovia tanečného klubu Sambet. Okrem toho sa po námestí prejde aj steampunková ponorka Nautilus, ktorú budú doprevádzať džongléri. To však nie je všetko. Priamo v ponorke budeme hrať aj my s kapelou Mastriot, takže sa určite máte na čo tešiť. Náš magazín je už na konci. Nové reportáže však pre vás už teraz pripravujeme. Teším sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia.